To je môj Instagram. Ďakujem. Ešte uvidím, či budem zajtra streamovať, odkiaľ si pri Trenčíne bývam. Škrká mi v bruchu. Mal by som sa ísť nájsť, ale tak sa nechce. Choď si spínkať. Pôjdem, ale musí to byť 10 alebo menej ľudí. A vtedy pôjdem. Máš súkromný like? Mám, ale ja ti to potvrdím. Po streame hneď budem potvrdzovať. Ľudí tu je. Ako sa váš na ik? Toto mi to Dominika napísala, tu je to. Už to 4-krát skončilo, skipni to. 4-krát skončilo. Neviem. To je môj Instagram. Kto chce, si ma pridajte, ja vám to potvrdím hneď po. Aký je tvoj obľúbený šport? Robím karate, ale asi hokej. No, hokej. Okej, koľko máš tým obľúbený? Jak tým, akože NHL alebo čo? Môžeš si zabijak. Je tu 13 ľudí, keď to bude 10, môže byť NHL alebo na Slovensku, tak na Slovensku Dukla Trenčín. A v NHL New Jersey alebo New Jersey asi je že top, alebo rozmýšľam. Máš rada hokej? Že ja? Ak ja, tak hej, mám. Je tu 13 ľudí, keď to bude 10 alebo menej, vypínam stream a môžem ísť spať. Teda ešte si pridám ľudí na Instagram a potom si krásny. Ďakujem. Ľudí, hokej alebo futbal? Hokej, ty máš pri škole či no? Áno, bývam pri škole. 12 ľudí, keď to bude 10 alebo menej, vypínam stream. Keď to bude 40 ľudí, tak neviem. Čau. 11 ľudí. 10 a menej, vypínam stream. Kto chce, ešte pridajte si ma na Instagram. Dominika, prosím. Napíš mi Instagram. Tu je môj Instagram. Všetci, ktorí chcú, si ho pridajte. Ale
mám súkromný účet, ale potvrdím vám hneď po streame. Stream skončí, keď tu je 10 alebo menej ľudí. Už tu býva dosť nahrané, že tam skočí tá 11. Takže kto chce, pridajte si ma na Instagram, pridám si vás hneď po streame. Keď ma požiadate, tak vám to potvrdím. Ty si vôbec niekedy videl mojich bratov? Hej, videl. Však nech poznám. Terza Zelenková, teraz si sa pridala. Ja čakám to, kedy odíde jeden človek a idem spať. Občas chodievam na Duklu. A kde, prosím ťa? Však v škole. Však chodila na školu, na tú istú. Jasne, že ich poznám. 12 ľudí. Problém? Nie, ale že už končím. Teda čakám, dokedy môžem skončiť. Akože však mne to nevadí. Keď tu bude veľa ľudí, tak mne nevadí streamovať, ale čakám, dokedy tu bude 10 alebo menej a idem spať. To bol až taký slávny, keď ich aj ty poznáš, však nie, že slávny, ale tak no Kiko bol slávny, dá sa povedať, bo bola taká partia, no. Je to tvoj brat, že? Z dediny som. Je to tvoj brat, že? Kristián. No. A druhého poznám len čo mi Šimon, keď mi ho spomínal najskôr a potom som ho párkrát videl. No. Ale Kiko bol slávny, dajme tomu 15 ľudí. Dobro. 13 ľudí. Že zaspíš na streame, už sa mi to stalo, takže nebolo by to prvýkrát. No. Jedenásť ľudí. Ty mám pocit, že toho Šimona či Giga. Či ja viem, odkiaľ to poznám. Desať ľudí. Idem spať. To už sa ráta. Už som bol tam 10, nemám. Kto chcete, mi napíšte na Instagram. Teraz ešte posledný krát pripnem Instagram, dokedy to skončí a idem spať. Dominika, prosím. Ide
tým idem. Žiadny Instagram. Tu mám Instagram posledná 10. Už je tu 10, no. Posledná minúta, čo tu bude môj Instagram. Rýchlo, kto chcete, si mu pridajte, ja vám to idem potvrdiť. Je tu 10 ľudí, čo viem. Čakám ešte na to, keď skončí Instagram a idem spať. Tak dobrú noc. Všetkým. To už sa ráda, to už vypínam. Už len, aby si ma mohli, kto chce pridať. Adam, teraz vypínam stream. Je tu 14 ľudí, ale to je jedno. Ja idem spať už. To je môj Instagram. Idem spať. Keď je pivnička, ideš. Asi hej. Dobre. Dobrú noc všetkým. Vidíme sa možno zajtra. Dobrú noc.